Štartuje Igor Šulek na koni Vavo Aramis, je Štopolčianky. Vavo Aramis je teplo po Šepcových 3531. Palas matky Algopa, chovateľ aj majiteľ Vavo Horses Ustevulat. Máme výsledky KMK 6-ročných koní. Na prvom mieste sa umiestnil František Pál, Salvator von Feitenberg, 0 trestných bodov z oboch kôl. Druhé miesto Jan Cigáň na koni Korát, 4 trestné body v čase 72-17. Tretie miesto Martin Bulík, Atletico, 4 trestné body v čase 76-76. Štvrté miesto Andrej Holík, Karina, 8 trestných bodov v čase 78-38 a 5. miesto Juraj Poláš, Allride, 15 trestných bodov 95-56. Poprosili by sme týchto 5 súťažiacich